Takže mojou témou na UX bolo chata pod rysmi a scénar je vlastne rezervovať si ubytovanie. Takže sme na domovskej stránke, môžeme ísť na rezerváciu, môžeme ísť na galériu, môžeme ísť na kontakt. Keď sa chceme rezervovať, tak ideme na rezerváciu, zvolíme si nejaký príchod, nejaký odchod, dáme pokračovať, zvolíme si počet osôb, môžeme si ukázať lôžko, zvoliť si nejaké ďalšie služby, môžeme si ukázať aj cenník služieb, dáme pokračovať, dáme nejakú e-mailovú adresu, zaplatiť ešte nemôžeme, musíme si zvoliť spôsob platby, napríklad bankový prevod, zaplatiť. Takže to by bolo všetko. A teraz vyskúšame ešte responsivitu. Takže domovská stránka, rezervácia, ďalšia strana, potom galéria a kontakt.